Super zázor. Aj inak som dneska bola robiť rozhovor s takým veľmi šikovným chalanom, ktorý sa volá Max Mencel. OK. A má 15 rokov, si predstavte. No. A natáča si také rozhovory, striha ich na YouTube, takže dáme asi aj link na ten jeho YouTubeový kanál do popisky. Dobre, dajme, lebo v stredu príde za mnou. Čo asi chcel? Po mne? No. Veľmi múdre otázky. A toto je práve Max. To je ten chalan, ktorého Verča spomínala. A prečo si prišiel sem za mnou do rádia? Chcel by som s tebou robiť rozhovor, lebo ma to baví a je to taká moja záľuba robiť rozhovory s takýmito ľuďmi ako si ty. S kým všetkým si už robil rozhovor v minulosti? No, s tvojou manželkou, s Adelou Banášovou, Martinom Nikodýmom, teraz pôjdem s Danom Danglom, so Zuzou Fialovou. A čím chceš byť, keď budeš veľký? Buď moderátor alebo nejaký redaktor. No dobre, tak si teraz teba akože zapamätáme, hej? Toto je 15-ročný Max, priezvisko? Mencel. Zapamätajte si ho, možno bude robiť Let's Dance potom niekedy, nie? Možno. Takže ja obdivujem každého, kto má 15 rokov a nesedí doma len za počítačom, ale robí aj také